Aké mesto momentálne nazývaš svojim domovom? Už 7 rokov ním je Lublana, ale pôvodne pochádzam z Bratislavy. Obľúbený hud. V Lublane asi Prúle, lebo majú krásnu polohu pri rieke, a v Bratislave Palisády, lebo tam mám svoj bratislavský domov. Kam sa chodíš najesť? Najlepšiu pizzu, ako som kedy jedol, je Pops v Lublane, takisto mi veľmi chutí v Bregu. Kde v Lublane na párty? K4 ako klub a ako event Ment Festival. Najkrajšie miesto na rande. Park Tivoli, veľmi sa mi páči aj pláža Sáva na severe Lublany. Čo z Bratislavy ti v Lublane najviac chýba? Napriek tomu, že Lublana je veľmi progresívne mesto a často ju vidím ako Bratislavu o 10 rokov, tak preniesol by som sem aplikácie na taxíky. Aká asociácia ťa napadne pri týchto slovách? Dlhé diely, Detstvo, Balkán, Kajmak, lebo ten nesmie chýbať žiadnych čevapčičí, Burek, Olympia, najlepší burek v Lublane, Piraň. more, delfíny, leto. Najobľúbenejšie miesto v Slovinsku. Region Kras a dolina Výpava, lebo sú tam krásne mestečka, super jedlo a dá sa tam perfektne bicyklovať. Kde okrem Bratislavy a Lublany si vieš ešte predstaviť bývať? Ako urbanista by som povedal pocitovo Kodaň, ale tým, že som polovičný Nemec, tak mám blízko k nemeckým mestám a tam by som si vybral Berlín. V čom sú si Bratislava a Lublana najpodobnejšie? V obidvoch mestách ešte stále centrum mesta funguje aj pre lokálnych ľudí. A najrozdielnejšie? Určite kvalita verejných priestorov a sociálna infraštruktúra. Čo pre teba znamená domov? Je to priestor, do ktorého sa vždy rád vrátim a cítim sa v ňom príjemne a komfortne a nesmie v ňom chýbať mačka.